Aj keď je technológia zlým pánom, môže byť úžasným sluhom. Ak ju používate správne, môže to byť vaša najväčšia supersila. Kľúčom je prestať používať technológie na rozptylovanie a začať ich používať ako nástroj. Nemusíte pracovať tvrdšie, musíte len nechať svoje nástroje, aby urobili tú ťažkú prácu za vás. 16. stratégia znie: technológia je úžasný sluha. Brian Tracy navrhuje, aby sme používali technológiu na urýchlenie našej komunikácie a automatizáciu opakujúcich sa nízkohodnotových úloh. V roku 2026 presahuje tento vývoj rámec jednoduchých e-mailov. Vaša myseľ je továreň na nápady, nie úložisko pre zoznamy úloh. Využívajte nástroje ako digitálne kalendáre, softvér na správu projektov, automatizujte si rezervácie a áno, používajte AI na odstránenie mentálneho neporiadku, nie na vytváranie ďalšej práce. A tu meníme hru. Nepoužívajte AI na to, aby nahradila vás. Používajte ju ako svojho asistenta pre výskum alebo kreatívneho kopilota. Nechajte ju, aby vám pomohla načrtnúť myšlienky, zorganizovať údaje alebo brainstormovať, keď ste zaseknutí. Ja ju používam, aby mi pomohla štruktúrovať tieto videá, ale posolstvo a hlas, tie pochádzajú odo mňa. A aj keď som chcela využiť AI hlas na rýchle dokončenie týchto videí, trvalo mi to hodiny, než bol ten hlas správny. A nakoniec som sa aj tak rozhodla, že to nahrám radšej sama. Pretože povedzme si úprimne, nie je to pravda, že AI urobí všetku prácu za vás. Tie videá, ktoré vám ukazujú, aké je to jednoduché, sú zavádzajúce. Vo svete AI je veľa rozptýlenia. Preto si vyberte jeden nástroj, naučte sa ho používať a potom, keď potrebujete, prejdite na ďalší. Nakoniec aj tak zistíte, že ste to vy a nie stroj, kto vytvára tú hodnotu. Nepadnite do pasce, že bez AI to nedokážete. Dokážete. Technológia je len nástroj, ktorý vám pomôže urobiť to rýchlejšie. A tu je návod, ako urobiť z technológie svojho sluhu. Poprvé, používajte šablóny na opakujúce sa úlohy. A ak používate AI na e-maily, vždy si ich po nej prečítajte a upravte, aby ste nestratili svoj hlas. Po druhé, používajte ju ako autopilota. Vždy žiadajte referencie a diskutujte s AI o nápadoch, aby ste danej téme skutočne porozumeli. Nekopírujte len naslepo. A po tretie, automatizujte drobnosti aj veľké veci. Nechajte aplikácie spracovať pripomienky a plánovanie. Používajte technológiu na plánovanie odpovedí, aby ste zostali pánmi svojho času. Vašou dnešnou výzvou je nájsť jednu úlohu, ktorú robíte opakovane a nájsť nástroj alebo šablonu, ktorá ju urýchli. Či už je to prompt pre AI, klávesová skratka alebo automatická pripomienka. Nechajte dnes technológiu pracovať pre vás. Používajte svoje nástroje, ale zostaňte šéfom. Uvidíme sa v ďalšom videu.